Maturita z matematiky z roku 2019, úloha číslo 13. Koľko riešení má rovnica v absolútnej hodnote x minus 1 krát x minus 3, koniec absolútnej hodnoty, rovná sa 1? Tak poďme na to. Tu si treba uvedomiť pár skutočností. Prvá, že sa jedná o kvadratickú rovnicu, takmer o kvadratickú rovnicu, ale s absolútnou hodnotou. Takže je to taká kvadratická rovnica s absolútnou hodnotou, keď sa to tak nazve jedným výrazom. Lebo tam je x krát x a to je x na druhu. Takmer nemusíme nič počítať. Iba jednu jedinú vec nakoniec počítame. My z tohto tu vieme už teraz určiť všetko aj riešenie. Ale nebudeme sa to snažiť ohýbať na silu. Ja vždy aj svojim študentom, aj tebe poradím, nakresli si obrázok. Takže ak je to kvadratická rovnica s absolútnou hodnotou, tak si nakreslí parabolu. A teraz ako? Ide o to, že si musíš nakresliť dostatočne presne, respektíve niektoré význačné body si musíš nakresliť dostatočne presne, aby si dokázal ten výsledok presne aj zistiť. Takže kde pretína, keď si zoberieme len parabolu x minus 1, x minus 3, v ktorých bodoch pretína táto parabola os x. No to sú vrcholy. A vrcholy sú 1 a 3. To vieš zistiť hneď z tých dvoch zátvoriek. 1, 2, 3, 4, povedzme. Takže máme 1, 2, 3, tu dáme dvojku. Teraz tá parabola bude prechádzať práve tými bodmi. Tak, to je fx. A zadanie sa pýta na to, že keď vezmeme hodnotu 1, to povedzme tu, hodnotu 1 a urobíme priamku, konštantu, tak koľko riešení má, že táto rovnica alebo tento výraz v absolútnej hodnote sa rovná jednej. Koľko má riešení x? Pre koľko x sa to rovná? No a druhú vec, čo si musíme uvedomiť je, čo to znamená absolútna hodnota. To znamená to, že akýkoľvek minusový bod sa preklopí nad os x symetrickým spôsobom. Hej. Čiže akú vzdialenosť má ten bod od osy x smerom po y osi do záporných čísel, tak takú istú bude mať ten v absolútnej hodnote, ale do kladných čísel. Inak povedané, tá kvadratická rovnica alebo ten kvadratický trojčlen bude v tejto chvíli vyzerať takto. Čiže bude to kvadratická krivka, respektíve parabola, ktorá má tú spodnú časť spod x-ovej osy preklopenú smerom nahor. Ja som to už tu na tak trochu naznačil, ale ako vyčísliť tento bod? Tento bod, ako vieme, že keď som ho takto načrtol, že to bude pretínať túto priamku alebo konštantnú funkciu y rovná sa 1. Inak povedané, chceme zistiť vrchol tej paraboly, aké má sú radnice. Nemusíme teraz vôbec nič počítať, nemusíme použiť žiadny iný vzorec, stačí si uvedomiť jednu zásadnú vec.
Vrchol má x-ovú súradnicu presne v strede medzi hodnotami 1 a 3. Čo je presne v strede medzi hodnotami 1 a 3? No predsa dvojka. Čiže vrchol má určite x-ovú súradnicu 2 a y-ovú bude mať, keď dosadíme do tejto rovnice funkcie práve dvojku za x. Čiže to bude 2 minus 1 krát 2 minus 3. 2 minus 1 je 1 krát minus 1 rovná sa minus 1. Čiže to bude hodnota minus 1. To bude druhá súradnica vrcholu. A teraz keď ten vrchol my preklopíme smerom nahor, tak ten vrchol bude mať súradnice x ostáva a y je 1. Ale my chceme vedieť, keď ten kvadratický trojčlen v absolútnej hodnote sa rovná 1. To znamená, tá preklopená funkcia, tá už upravená s absolútnou hodnotou, kedy pretína alebo sa dotýka konštantnej funkcie y rovná sa 1. A keďže vrchol má jednu jednotku tu a vieme, že tá parabola určite prechádza cez tú jednotku na dvoch miestach, tak výsledkom je 3. Má 3 riešenia zadanej rovnice. A práve tú trojku zadaj do výsledku maturitného testu.